Detské správy. Filmárik s filmuškou sa udusili v koberci. Pinokiovi sa pri napaľovaní CDčka zasekol nos do CD-rom mechaniky. A jeho manželka porodila ďalšie 3 šachové figurky. Princezná Rusovláska poboskala žabu a na papuli sa jej vyhodil hnusný herpes. Medvedík Pú pomstil prasiatko a vypálil 3 mesiarstva. A ako krátka predrozprávka pred strýcom Marcinom je tu tento príbeh. Kde bolo, tam bolo, za 7 horami, za 7 dolami, za 7 moriami a za 7 kráľovstvami, tam, kde sa voda sypala a piesok lial hlboko, hlboko v lese, kde ani vtáčik, letáčik nezaletel, bývala stará Ježibaba. Raz ráno otvorila okno v domčeku na stračej nôžke a takto si povzdychla. No v peknej riti to ja bývam. Sme v novom školskom roku a tak sa samozrejme patrí ponúknuť vám aj novú rozprávočku. Tu vám opäť prečíta Ujo Marcin. Vajce na vandrovke. Kde bolo, tam bolo. V kraji takom pustom, že tam dobrú noc nedávali líšky, ale televízne hlásateľky. A kde sa aj muchy otáčali, žil raz jeden chudobný človek, Jano Vajce, ktorý bol taký chudobný, že často za celý deň nezjedol nič, iba kúsok suchej kôrky požul a zapíjal ju vodou zo studničky. Hoci v nej obsah dusičnanov dávno prekročil okresným hygienikom stanovenú normu 15 mg na liter pre kojencov a 50 mg pre dospelých. Večer si chcel zapáliť lojovú sviečku. Potom si však spomenul, že na nej si už v lani na Vianoce vypražil kožený opasok. A tak len po tme rozmýšľal o svojej biede. Raz ráno ten chudobný človek Jano Vajce našiel v poštovej schránke informačný leták z výskumu Ústavu výživu ľudu, na ktorom stálo 1 vajce denne. Chudobný človek iba smutne sklopil zrak a viac menej pre seba si vzdychol: no dobre, ale čo na 3. deň? A či táto moja bieda nemá konca kraja, či ako sa ponovom vraví, nemá konca vyššieho územného celku? Nebudem tu ja takto po daromnici vysedúvať. Nebudem tu ja takto po daromnici vysedúvať. Pôjdem do sveta šťastie hľadať. Vybral sa teda Vajce na vandrovku. Ide, putuje, keď tu stretne žabu. Kdeže ideš, Vajce? Spýtuje sa žaba. Idem na vandrovku. Ak chceš, môžeš ísť so mnou, aspoň nám bude veselšie. Nič netušiaca žaba sa vybrala na vandrovku s Vajcom. Pri najbližšej príležitosti ju Vajce zabil. Stehienka na pahrebe upiekol a zjedol. Ide, putuje, keď tu stretne líšku.
Kdeže ideš, vajce? Položila poslednú otázku vo svojom živote Líska. Ide teda vajce na vandrovku stále sám. Keď tu stretne vlka, medveďa, obchodníka s cennými papiermi, ba i člena parlamentného výboru pre výživu ľudu, ktorého miesto v parlamente po stretnutí s vandrujúcim vajcom zaujme náhradník. Nasýtený Jano si z pagruky utrel ústa a hovorí si: dobre, že som sa vybral na vandrovku. Doteraz môj biedný život nemal žiadnu cenu, ale teraz už za niečo stojí. A mal pravdu, pretože nie len on, ale každé vajce dnes stojí oveľa viac ako vtedy v dávnych časoch.